Turistický sviatok pre všetkých. Aj takto sa dá nazvať už 14. ročník obľúbeného cestovateľského festivalu na pôde Bánoviec. Mestské kultúrne stredisko sa opäť po roku stalo hlavným centrom turistiky a turistov. Už tradične v 1. marcovú sobotu 7. sa jeho priestory zaplnili milovníkmi cestovania. Čakalo na nich zasa množstvo príspevkov, takmer polovica z nich bola z domácej produkcie. Zuzana a Peter Janáčovci spolu s Janou Ďaďovou s príspevkom Medzi Kaukazmi, Majo Vavro a Michal Kmotorka Albánsko, Adam Lisi Island na skladačke, Braňo Štefáni Oman a ďalší organizátor Marian Chovanec spolu s Jankou Hromníkovou cestovali do Peru a Bolívie. Mňa celkovo láka ten arabský svet a oblasť arabského polostrova. Dlhší čas som tam nebol, tak naskytla sa príležitosť pozrieť sa do tej najvýchodnejšej časti, do Ománu. A prekvapili ma ľudia, sú tam ako veľmi priateľskí, veľmi milí ľudia. Napriek tomu, že sú pomerne bohatí, tak ešte stále tam taká ľudskosť nevymizla z tých ľudí. Pre mňa bolo Peru a Bolívia v podstate ako dvojica krajín zaujímavá kvôli tomu, že Peru kvôli histórii a kultúre a Bolívia kvôli offroadiackým výzvam, pretože v Bolívii sa nachádza najnebezpečnejšia cesta sveta, Yungas Death Road, a tu sme si jednoznačne museli prejsť. Bolo to môjim snom, pre mňa zase po tej turistickej, pretože ja som sa k ním ako offroadiakom pridal, ale po tej turistickej stránke mňa lákalo Machu Picchu a samozrejme som veľmi rád, že som si doprial tretiu 5000-ovku v živote. Pre mňa najlepší zážitok bolo, keď sme vystúpili na Machu Picchu, to bola nádhera, to človek proste musí zažiť, tá energia, ktorá z toho miesta sála. Zobudiť sa v džungli ráno, keď to všetko štebotalo, škrekot a rôzne zvuky typické pre džunglu, to bol pre mňa zážitok top. No, Gruzínsko sme si vybrali práve preto, že v tom čase bola v Gruzínsku moja bývalá spolužiačka a kamarátka, ktorá nás samozrejme aj pozvala a my sme to využili takým spôsobom, že sme spoznali túto krajinu počas tých 11 dní, keď sme tam boli. Najlepšie na našej ceste bola cesta samotná, pretože sme spoznali strašne príjemných ľudí, ktorí nás prekvapili svojou bezprostrednosťou a hlavne tým, že poznali Slovensko. Naozaj krajina sama o sebe je veľmi pekná, rôznorodá. Trošičku možno tam boli také obavy, že ako to tam celé bude vyzerať, ako bude fungovať spoločnosť a všetko, ale myslím si, že koniec koncov nebolo sa čoho obávať. Medzi prvými prispievateľmi bola aj veselá rodinka Pančík. Všetky ostatné príspevky, ktoré boli v tento deň odprezentované, boli zo zahraničia, no Pančíkovci ako jediní objavovali krásy nášho rodného Slovenska. My sme mali iné plány a deti rozhodli, že po Slovensku. Potešil nás prístup ľudí, ktorými sa stretávali, hlavne na východnom Slovensku, ale teda celkovo na Slovensku, že boli, musím povedať, ochotní, ústretoví a že nám sa snažili pomôcť a poradiť. To nás potešilo. Aj to, že sa nám podarilo vôbec prejsť. My sme dva nedúfali, že prejdeme. To verili tomu iba deti. A sklamalo, ani sa nedá povedať, že by nás niečo sklamalo, lebo ani to počasie nebolo také zlé nakoniec, ako sme si mysleli. Posledne nič také zlé sa nám nestalo, nikto neochorel. A vlastne sme došli do cieľa, takže to bolo fajn. Prítomní si mohli vychutnať aj životopisný film o cestovateľskej legende Miroslavovi Zigmundovi. Jeden z legendárnej cestovateľskej dvojice Zigmunda a Hanzelky sa stal hlavným hrdinom v životopisnom filme, ktorý ponúka osobitý pohľad na búrlivé dejiny 20. storočia očami muža, ktorý poznal celý svet. Už tradične sa darí organizátorom prilákať do Bánoviec aj zahraničných cestovateľov, tentokrát prišli českí priatelia. Jan Pala, rodák z Jablunky na Morave, ktorý navštívil Japonsko ako skialpinista, a ďalší zahraničný prispievateľ Ivo Petr, žijúci v Karvine, si odprezentoval príspevok z Chile, nejdelší nudle na svete. Videa už som tam bol po páté nebo po šesté. Pro mňa je to najkrásnejší krajina sveta. Fantastické hory, 6000-ové, príjemní lidé, ako tá zemie proste nemá chybu v jakémkoliv detailu. Jezdím pouze tam, kde sú hory, takže ťažko budu niekde pojedu do Pobaltí nebo do Thajska, to mi ako neláka. Diváci si počas dňa pozreli príspevky z celého sveta. Niekde by sa určite radi pozreli aj oni, inde by nešli ani zadarmo. Každopádne si však vychutnávali všetko, čo videli. Západná Papua, Chile, Omán, Japonsko, Aliaška, Albánsko, Island či Peru a Bolívia. Čo všetko však predchádzalo tomuto dňu? Tak v prvom rade treba pripraviť program. To je asi základný bod celého festivalu. Program som robil s takým vedomím, aby to bolo pestré, čiže zo všetkých druhov cestovania, aby tam bolo niečo a zo všetkých kútov sveta.
dúfam, že sa mi to podarilo. Ako od začiatku, od prvého ročníka je taká moja filozofia, že v tom doobednejšom a okoloobednejšom programe prezentujú svoje cesty za posledné obdobie Bánovčania, čo v tomto roku to bolo podobné a dal som teda priestor tam ľuďom, ktorí niekde boli a niečo nové navštívili a dokázali. Všetci prezentujúci čakali netrpezlivo aj na výsledky diváckeho hlasovania. Potom, ako sa rozdali ceny v tradičnej tombole, prišli na rad aj tieto. Paradoxom možno je, že napokon všetky tri miesta obsadili domáce produkcie. Ako tretí sa umiestnil Adam Lisi s Islandom, druhá skončila dvojica Majo Chovanec a Janka Hromníková s príspevkom Peru a Bolívia. Prvé miesto bolo netradične rovnaké ako na minulom ročníku a priazeň pri prítomných si opäť vyslúžili Majo Vavro a Mišok Motorka, ktorí tento rok prezentovali cestu po Albánsku. Už druhý autovták teda pripadol tejto dvojici do zbierky a necháme sa prekvapiť, či aj o rok budú prezentovať ďalšiu zaujímavú cestu po svete. Nič neplánujeme, proste spravíme si trasu nejakú a ideme, nemáme mapy, nič, proste len sa vyberieme do Albánska a tak nejak to všetko vzniklo. Albánsko bol môj nápad, to už bola moja krajina, na ktorú som si už dlho vysníval, lebo sú tam fakt pekné hory, je tam, dá sa povedať, taká divočina, krásne hory, žiadne značky pomaly. Fakt, že keď si niekto zažiť, tak fakt divočina ide do Albánska, je tam pekné čisté more a vlastná krajina. Plánov je veľa, hovorím len, či nám to vydá všetko, uvidíme. Ja by som sa chcel ešte poďakovať túto Majovi, Laurovi, za to, že ma vôbec tam zobrali. Bolo to také neplánované, bolo to všetko na poslednú chvíľu, ale nakoniec to všetko dobre dopadlo a som vďačný aj jemu, aj party, vlastne, čo sme tam všetci boli. Nikto z návštevníkov tohto ročníka sa určite nesťažoval na ktorýkoľvek prezentovaný príspevok. Všetky nám dali možnosť nahliadnuť do šírého sveta a tak trochu možno pre niektorých aj vysnívaného. Samozrejme, zlatou bodkou na záver nemohlo byť nič iné ako ďalší film z tvorby Pavla Barabáša Žiť pre vášeň, ktorý opäť uzatvoril celý festival. Už 14. krát bol odovzdaný taký malý bánovský Oscar. No a čo si pre nás organizátori pripravia na budúci 15. ročník, sa nechajme prekvapiť.